Maminka, ja ti to zväčším. Neboj sa. Na čo si sa to nehala ukecať, čo? Neboj sa, to bude brnkačka. Kam on staj? Budem mu pozdravovať od teba. Neboj, ona je úplne bledá. Ona je ešte bledšia ako obyčajne. To musí byť nepríjemné, maminka. To musí byť nepríjemné. Čau. Mali sme ťa radí. Čaute. Čo kričala? Že to je dobre? To je jeba. Aspoň bude pokoj dneska večer.
Už asi im pridal čo trošku. Dobre! Maminka asi bude bezpoň. Dneska večer. Zvládli ste to! Mňa je vyzubená, pozri sa, nechcela ísť. No čo, maminka? Pádla! No vidíš. Jaká vyzubená, nechcela ísť. Hej, dalo to riadne? Pádla si to, mamina! Áno. A ešte raz, hýbaj.